Ahojte, vítajte pri ďalšom videu. Dnes si ukážeme moje top obľúbené pluginy. Moje meno je Milan Fraňo, web editor a SEO špecialista a v tomto videu si ukážeme obľúbené pluginy pre WordPress weby. A začneme tým prvým obľúbeným a ten prvý, ktorý používam asi najčastejšie, je RankMath SEO. To znamená, takto si ho otvoríme, RankMath SEO. Je to plugin, ktorý v úvodzovkách zabezpečuje SEO. Samozrejme, nezabezpečuje ho tak, že to spraví za vás. Nie. Jediné, čo robí ten plugin, je to, že vám pridáva určité funkcionality, vďaka ktorým tie veci nemusíte pchať do kódu, ale máte tam na to rovno nejaké políčko, kde to napíšete. Je to či už meta description, alebo je to úprava sitemapy, po prípade je to nejaký redirection a kopec ďalších užitočných vecí. To znamená, toto je môj prvý najobľúbenejší plugin, RankMath SEO. Samozrejme používam aj platenú verziu, máte platenú a free verziu. Pre väčšinu užívateľov je free verzia absolútne dostačujúca. Ja používam platenú verziu hlavne na to, že pri veľa weboch, ktoré som nevytvoril ja, tak nemám možnosť tam vložiť nejako inak štrukturované dáta, alebo aj keď mám, tak je to komplikovanejšie pre toho klienta, musel by viacej platiť a podobne. To znamená, že RankMath SEO Pro alebo tú platenú verziu využívam hlavne na to, teda okrem iných vecí, čo ponúka, aby som v podstate dokázal pridať aj štrukturované dáta alebo manažovať štrukturované dáta na tom webe. Dobre, poďme na ďalší. Ďalším najčastejšie používaným je WordFence Security. To znamená, je to plugin, ktorý zabezpečuje firewall a ochranu v podstate vašeho webu. S týmto pluginom mám veľmi dobré skúsenosti. Nikdy v živote sa mi nestalo, že by weby, ktoré som robil, boli nejaké vyhekované, napadnuté, poškodené nejakým malwareom alebo čímkoľvek. Nepoužívam pro verziu, samozrejme môžete si kúpiť aj pro verziu. Tým, že tie weby robím v podstate v nejakom štandarde, tak nepoužívam nejaké nebezpečné pluginy, používam naozaj iba overené riešenia. Ten WordFence si naozaj nastavujem tak, aby sa nestalo, že ako keby tie weby padnú alebo budú nejaké poškodené. To znamená, toto je ďalší najpoužívanejší plugin a tento plugin vám v podstate zaručí to, že môžete úplne bez problémov spávať a nemusíte sa bať toho, že tie vaše weby vlastne budú padať. Dobre, poďme teda ďalej, takže prešli sme si WordFence, prešli sme si RankMath. Ďalší plugin, ktorý tu vlastne máme, tak je WooCommerce. Je to samozrejme, toto je preklik, ale WooCommerce plugin je samozrejme riešenie, ktoré zabezpečuje to, že si vlastne môžete vytvoriť e-shop. Samozrejme sú aj nejaké alternatívy WooCommerceu. Skúšal som nejaké, neodporúčam v aktuálnom stave, pokiaľ chcete web stavať na WordPresse a chcete tam mať e-shop, tak najrozumnejšie riešenie je vlastne nahodiť si tam WooCommerce. Ja dokonca WooCommerce používam aj pri riešeniach, kde nechcú mať úplne e-shop. Je to z pohľadu SEO taká, nechcem povedať, taká finta alebo taká skratka. Je to určitá stratégia, taktika, kde vlastne vytvoríte viacej štruktúr, a na to používam vlastne WooCommerce, keď chcem vytvoriť viacej štruktúr aj na weby, kde vlastne není klasický e-shop, ale takto si dokážem vytvoriť jednoduchú tú štruktúru bez toho, aby som musel upravovať nejako ten web z pohľadu kódu alebo z čokoľvek. Dobre, čo tu máme ďalej? Samozrejme je tu nejaký coming soon page. Určite áno, coming soon page. To znamená, pokiaľ máte webovú stránku, ktorú si nerobíte na svojej subdoméne, alebo teda u seba na nejakej developerskej verzii, ale robíte to priamo na produkčnej stránke alebo ostrom webe, ako by sme to nazvali tak ľudovo, na ostrej verzii webu, tak je dobré mať nejaký coming soon page. Je to kvôli tomu, aby tam naozaj, ako teraz nie, že nechodili roboty, o to sa dá dať no index, no follow, ale je to o tom, aby v podstate tí ľudia, ktorí tam náhodou prišli, tak nevideli ten rozrobený web. Po prípade aj klient, keď tam dojde, proste aby nevidel ten rozrobený web. Kvôli tomu je vždycky lepšie posielať tomu klientovi vždy už nejakú verziu, ktorá je v nejakom dobrom stave. Ale pokiaľ to není možné, pretože naozaj to chcete robiť na tej produkčnej stránke, tak je dobré mať coming soon, kde veľmi jednoducho v podstate
zakážete ako keby ten obsah a je tam taká hláška coming soon. Dobre, to bolo coming soon. Potom tu máme WP Rocket. WP Rocket používam taktiež v podstate na každom webe. Samozrejme je to platené, mám platenú verziu a tento WP Rocket zabezpečuje to, že tie weby sú rýchle. Bohužiaľ, není to len tým pluginom WP Rocket. Sú weby, ktoré sú pomalé, aj keď majú WP Rocket, keď všetko je nastavené. A samozrejme môže za to viacej veci a tá najbežnejšia, najrýchlejšie uchopiteľná, aspoň tak si to ľudia predstavujú, sú obrázky. A myslia si, že len keď znížia veľkosť obrázkov, tak tá rýchlosť bude lepšia. Áno, samozrejme má to vplyv, keď máte 5 megabitové obrázky, tak to je proste des s tým načítaním. Ale není to len vec obrázkov, naozaj do toho vstupuje viacej faktorov a takými bežnými faktormi sú téma a pluginy. Pokiaľ ten web máte naozaj postavený na nejakej, nechcem povedať, že zlej téme, ale povedzme to zlej téme, deravej z nejakého ThemeForestu alebo z kadekoľvek, proste kúpenú bez supportu, bez podpory, bez aktualizácií, tak je veľká šanca, že ten web proste bude pomalý. Takže to je WP Rocket, vraj odporúčam, naozaj stojí to za tých pár eur ročne, no tých 59 eur ročne na jednu stránku je to absolútne v pohode. Dobre, poďme ďalej. Auto Optimize nepoužívam už dávnejšie, je to alternatíva, ktorá sa dá použiť k WP Rocket. Súbežne asi nie, ale je to alternatíva, takže kľudne môžete používať aj Auto Optimize. Niekomu dokonca to vyhovuje lepšie, niekto dokonca, keď si vie upraviť kód a všetko, tak s tým má oveľa lepšie výsledky ako s nejakým WP Rocket. Pokiaľ sa s tým nechcete zabávať, nechcete tam niečo upravovať a podobne, tak asi ten WP Rocket bude lepšie ako Auto Optimize. Dobre, ACF Pro. Toto využívam často na weboch, ktoré som nepostavil alebo na ktorý není taký veľký budget. Kvôli čomu? ACF je Advanced Custom Field, to znamená, ako názov napovedá, tak je to nejaký custom field, po slovensky nejaké vlastné polia, môžeme tak preložiť custom field, kde vy si dokážete definovať čokoľvek v tom custom fielde. To znamená, potrebujete vytvoriť template, ja neviem, otvorím si stránku online, potrebujete vytvoriť template, kde potrebujete napchať nejaké vlastné polia, ktoré by sa dynamicky zobrazovali a ktoré by tam proste boli. A na toto je celkom vhodný ten custom field, ktorý vám tam dokáže pridať rôzne srandy v rámci dynamického templateu. Či už nejaký obrázok, ktorý si vyplníte, to znamená vlajku nejakého produktu, alebo nejaké jedlo, alebo čokoľvek naozaj, čo si len viete predstaviť. Samozrejme, to znamená, že toto vlastne ťahá z custom fieldu dynamicky cez nejaký template, vlastne cez template, ktorý sa vytvoril na produkt. A pokiaľ je definované, že k tomuto jedu sa vlastne hodí hydina, síry, ryby a podobne, tak ono to tam ťahá cez tie custom fieldy. To isté sa samozrejme dá spraviť s defaultnými custom fieldami na webe. Samozrejme, toto je pohodlnejšie a hlavne pre klientov je to pohodlnejšie. To znamená, keď ten web odovzdám a je tam to ACF-ko, tak ten klient si to dokáže sám manažovať bez toho, aby to hľadal niekde v custom fieldoch WordPressu. Takže je to pre ňoho lepšie. OK, WPML je riešenie na multijazyčné weby. Vyskúšal som asi všetky dostupné riešenia na multijazyčné weby a WPML mi príde ako najrozumnejšie a preto ho používam najčastejšie, alebo preto ho jedine používam, to znamená používam iba toto, je to zase nejaká platená verzia. Myslím, že neplatenú už ani asi nemajú, nie som si úplne istý, niekedy mali aj neplatenú verziu, myslím, že do jedného jazyka s nejakými obmedzenými vlastnosťami, ale samozrejme pokiaľ s tým robíte, tak absolútne není problém zaplatiť $39 ročne za multijazyčné riešenie, ktoré využívate samozrejme na to, aby ste nejako zarábali. Takže je to minimálna investícia. OK, takže to je ďalší obľúbený WPML, to je vlastne iba na multijazyčné riešenia webu. Na nič iného v podstate nepoužívam. Čo sa týka migrácie, tak využívam All-in-One WP Migration. To znamená, pokiaľ robím web na developerské verzii, na nejakej subdoméne alebo u seba niekde, na nejaké doméne alebo čokoľvek,
tak keď ho chcem presunúť na produkčnú verziu, na tú ostrú verziu webu, tak používam All-in-One Web Migration, máme k tomu aj návod, môžete si ho pozrieť, je to veľmi jednoduché a naozaj aj ľudia, ktorí absolútne nechcú nejako riešiť databázy a čokoľvek, tak v podstate na jedno tlačidlo dokážu si web zalohovať, dokážu si ho potom importnúť na druhej čistej inštalácii WordPressu alebo aj na nečistej, to je jedno, pokiaľ aj tam máte nejaký web, tak takto jednoducho si dokážete presúvať jeden web na druhý web, z jednej domény na druhú doménu. Dobre, Superform je môj obľúbený form builder, alebo teda kontaktný formulár. Je to kvôli tomu, že naozaj obsahuje rôzne featurey, ktoré sú k dispozícii veľmi jednoducho. To znamená, keď web odozdám klientovi, tak aj ten klient si dokáže potom meniť niektoré veci z toho formu a dokáže naozaj z toho formu vyskladať dokonca aj funkčný objednávkový formulár na rôzne produkty. Mal som klienta, kde nechcel vlastne mať e-shopové riešenie, chcel mať iba jednoduchý formulár, ale v tom formulári, aby vedel platiť. A toto bolo jednoduché riešenie, pomerne lacné, ktoré to vlastne dokáže a bez problémov si takto viete spraviť formulár na mieru, samozrejme prepojenie s Mailchimpom a kopec ďalších feature, ktoré to vlastne ponúka. Dobre, poďme ďalej. Potom samozrejme, pokiaľ máte WooCommerce alebo máte e-shop na webe, tak je tu WooCommerce Stripe platobná brána. To je vlastne štandard, ktorý je v rámci WooCommerceu a je to prepojenie platobnej brány, to znamená, že na tom webe vám umožňuje príjmať platby kartou, čo je samozrejme výhoda v dnešnej dobe a je to absolútny štandard. Potom je tu Duplicate Page and Post. Tento plugin je veľmi jednoduchý, on sa využíva iba pri tvorbe webu, potom ho môžete kľudne vymazať, je tam absolútne nepotrebný, pokiaľ naozaj nechcete často robiť nejaké zásahy do webu, pridávať page alebo čokoľvek. A využíva sa na to, že ten postup tej tvorby webu je taký, že na základe nejakých wireframeov, nejakého grafického dizajnu, ktorý nám navrhne vlastne náš grafik, tak ten web sa skladá a pripravuje. Nechcem povedať, že programuje, lebo v rámci WordPress webu to není programovanie. Programovanie je, kebyže máte nejaké zadanie, povedzme, že chcete vytvoriť konektor, ktorý spojí online ERP s nejakým účtovým systémom, s webom, s nejakým externým skladom, s nejakým terminálom na príjmanie platieb v rámci prevádzky a naprogramujete vlastne ten konektor, ktorý funguje, odčítava zo skladu, chodia faktúry, chodia platby a všetko, to je programovanie. Alebo kebyže zoberete prázdnu doménu a naozaj tam od nuly naprogramujete nejaké CMS-ko alebo nejaký jednoduchý web v nejakom HTML alebo čokoľvek a CSS-ku. Toto není programovanie, tá tvorba webu, to je vlastne web editing a je to proste iné ako programovanie, je to hlbšia téma, len aby ste vedeli, že keď vám niekto povie, že naprogramuj vám stránku v WordPresse, tak v podstate to není ani technicky správne, ani presné, lebo on tú stránku neprogramuje. On tú stránku vytvára pomocou WordPressu. Dobre, ale každopádne ten postup je taký, že spraví sa úvodná stránka, homepage, spravia sa rôzne štruktúry. Tieto štruktúry sa nastavia do dizajnu, ktorý sme si definovali, ktoré vytvoril grafik, ktoré klient schválil a potom tie stránky sa už duplikujú. To znamená, že máme nejakú homepage, tá bude mať samozrejme rovnaký dizajn ako napríklad stránka o nás, on bude mať iné texty, iné rozloženie layoutu, ale aby som si nemusel všetko už nastavovať, definovať v rámci aj stránky o nás, keď to už mám definované na stránke homepage, tak si duplikujem stránku homepage, prepíšem na o nás, zmením layout, ale v tej štruktúre a v tom dizajne ako už mám a vytvorím ďalšiu podstránku. Takže na to je dobrý tento Duplicate Page and Post, používam ho vlastne pri každej tvorbe webu. Potom tu máme, čo nám tu ešte ostalo, WooCommerce Google Analytics. Je to plugin, ktorý absolútne veľmi jednoducho a primitívne dokáže spraviť to, že údaje o objednávkach sa odosielajú do Analyticsu. To znamená, nemusíte riešiť žiadne dátové vrstvy, tag manager a čokoľvek, ale tento plugin v podstate protiblbostne vám spraví to, že tie objednávky sa odosielajú do Analyticsu. Takže pre tých, ktorí tam nechcú robiť nejaké špecialitky na mieru, tak je to absolútne, že kľúčové riešenie, aby vlastne v tom Analyticse videli tie objednávky, hodnoty objednávok a všetko okolo toho.
To bolo z tých bežných pluginov asi všetko. Samozrejme GDPR Cookie Consent, tak na to máme vlastné riešenie. A poďme si to vygoogliť. Capit plugin. Ten využívame pri všetkých klientoch. A je to presne o tom, že tento plugin má v sebe ako keby dokopy 4 funkcionality. Jedna je Pixel, to znamená, to je absolútny štandard pri tvorbe kampaní. Druhá je Capi, to je taká špecialitka, ktorú odporúčam každému, kto to naozaj s kampaňami myslí vážne. Potom je tam Cookie Consent, to znamená, je to tá cookie lišta, ktorá reálne aj teda funguje. A máme tu nejaké verifikáciu domény, ktorá samozrejme sa dá spraviť aj iným spôsobom, ale pokiaľ to máte v tom jednom plugine, tak to máte veľmi jednoduché. Dá sa diskutovať o tom, že či to má hodnotu tých $29, teda eur, keď to viem spraviť aj v Tag Manageri. Závisí na vás, ako ste šikovní, ako ste zdatní, čokoľvek, čo vám pomôže. Z môjho pohľadu celý ten plugin má veľkú hodnotu, tak ako je pokope. A z pohľadu kampaní ja osobne vidím najväčší prínos vlastne v Capi. Lebo GDPR pluginy, máte ich kopec. Či už sú funkčné, nefunkčné, to je už na diskusiu, ale proste máte ich kopec aj zadarmo. Ale Facebook Capi, tak funkčný, ako je tento, tak asi nemáte. A teraz nie som social špecialista, som web editor SEO špecialista, nie som social špecialista, ale zatiaľ čo viem, tak je to naozaj reálne funkčné riešenie, ktoré asi inde v takej kvalite nezoženiete. Ale samozrejme to treba prediskutovať s našimi social špecialistami, kebyže máte nejakú k tomu otázku. To, čo je za mňa, takže to reálne funguje a že to pomáha, môžete si prečítať, čo to vlastne robí, prečo to robí, na čo to vlastne je. A vďaka tomu vlastne tie kampane, ktoré robíme, tak sú ešte lepšie ako možno u konkurencie. Alebo teda určite ako u konkurencie. Na základe toho, čo vlastne vidíme, keď k nám prichádzajú klienti od iných konkurencií. V poriadku, a teraz, čo tu ešte máme, keď si to prebehneme? Tak to sú asi tie najštandardnejšie. Tu sú niektoré, že najneobľúbenejšie pluginy a jeden z najneobľúbenejších je Really Simple SSL certifikát. To keď vidím, tak mám takú veľkú istotu, že ten web robil nejaký človek, ktorý sa do toho úplne nevyznal. Ale v poriadku, OK. Potom môj neobľúbený je Contact Form 7, aj keď kolega, programátor ho veľmi rád používa. Potom taktiež nejaké pluginy, ktoré sú absolútne zbytočné, sitemapa, redirection a podobné srandy. Takže to sú také skôr neobľúbené pluginy. A toto bol výpis vlastne tých obľúbených pluginov, ktoré využívam. A samozrejme robím to v rámci témy, ktorá je Themify, nepoužívam v podstate nič iné. A tá Themify má sama v sebe nejaké pluginy, nejaké rozšírenia, ktoré mi do veľkej miery uľahčujú prácu. A asi to najrozumnejšie, najviac používané rozšírenie, ktoré tam je, ktoré používam, tak to je to, že si tvorím vlastné templatey. To znamená, ten Themify mi dovoľuje vytvárať si vlastné templatey pre produkty, kategórie a všetky možné štruktúry, ktoré tam sú. A to je asi všetko, takže na záver, kľudne si pozrite ten zoznam, môžete sa inšpirovať. Není úplne vhodné používať veľa pluginov. Sú weby, ktoré majú aj 80 pluginov. Myslím, že asi taký extrém som videl nejaký e-shop, aby bol vôbec funkčný, tak človek tam napchal nejakých 116 pluginov, okolo 120, do 120 to bolo. Teraz nepamätám presne, či to bolo 112, 114, ale proste do 120 pluginov tam bolo napchatých, aby ten web vôbec išiel. To bol taký pozlepaný web, ktorý ledva išiel a išiel veľmi zle a to je des. Takže používajte, moja rada, používajte čo najmenej pluginov, ako je možné. Veľa vecí sa dá spraviť veľmi jednoduchou úpravou PHPčka, pridaním kusom kódu. Tie kusy kódu sú naozaj dostupné. Nemusíte to z hlavy ako keby vymýšľať, je to dostupné, nemusíte kvôli tomu, aby ste napríklad obmedzili free shipping. WooCommerce má takú srandu, neviem, či je teraz novej verzii, ale zdá sa mi, že áno. Ale keď si vyberete, keď vlastne máte zadané free shipping na určitej sumy, tak stále tam máte viditeľné aj tie ďalšie možnosti platby, čo je samozrejme blbosť. A to chcete schovať, tie ostatné možnosti, keď už máte free shipping.
poprípade mať na výber free shipping z jednej, dvoch alternatív, ale stále mať free shipping, že nemať tam možnosť ako keby platenej objednávky, teda platenej dopravy. A presne to, že buď to vyrieši nejaká nová aktualizácia WooCommerce, alebo tam pridáte naozaj pár riadkov kódu do PHPčka a máte to vyriešené, alebo horšia alternatíva, napcháte tam 5-6 pluginov, ktoré to akože zaplatajú, akože vyriešia a tie vám potom spravia nejaké ďalšie chyby a tak ďalej. Takže moje odporúčanie je používajte čo najmenej pluginov, ako je možné, potom tie vaše weby budú rýchle a všetko bude absolútne v poriadku, budú kvalitné, rýchle a možno budete mať aj lepšie výsledky, aj lepší pocit z tej rýchlosti. Dobre, to bolo všetko v tomto videu. Pokiaľ ste ešte nedali odber tohto kanála, tak budem veľmi rád, keď dáte. To by bolo úplne super. A pokiaľ by ste mali nejaké otázky konkrétne alebo chceli naceniť nejaké služby, neváhajte sa nám ozvať. Teším sa na vás pri ďalšom videu.